No. Takže 2 € odbehané. A toto tu je čo? Veci sa majú takto. Podľa toho, kedy toto video pozeráte, tak buď ešte beží, alebo skončila výzva, kde môžete prispieť na to, aby ste ma rozbehali. A tieto peniaze poputujú hladným a inak nudným ľuďom v Burkine Faso, kde cez nadáciu ACEM Pomoc trpiacej cirkvi, kde pracujem, pomáhame. A k tomu za každé 1 €, ktoré mi tam ľudia darujú, vy dúfam darujete, link je dole v popise, tak odbehám 1 kilometr. Budem mať 30 rokov za chvíľu, keď sa tak obzerám za tým svojím životom doterajším. Tak som toho stihol dosť. Hej, to je pravda. A väčšina z tých vecí, ktoré som urobil, alebo ten štýl, ktorým ten život žijem, je štýl takých rýchlych šprintov. Nič a bum. Nič, bum. Nič, bum. A mal som to šťastie, že väčšinou z tých spontánnych, rýchlych nápadov a intenzívnych aktivít zišli dobré veci. No. A ak mi niečo v živote chýba, tak je to viacej nejaké rutiny, návyku a takých pomalého, postupného nejakého tvorenia, aktivity alebo aj toho pohybu. No a beh je presne taký a preto som ho vždy neznášal. A povedal som si, že je celkom fajn čas sa do toho skúsiť hecnúť. A keďže som to už skúšal niekoľkokrát a žiadny typ hecu mi nepomohol, tak viete, aké to je, ja som na peniaze. Takže 1 €, 1 kilometr. Dneska, keď som vybehol si dať tento premiérový beh, tak tam bolo 391 €, takže už iba 389 km. Jupi! Tak dúfam, že mi ešte naložíte. A čo vám poviem, no? Vôbec netuším, či budem robiť tieto videá, alebo teda sa dostanem iba pri tomto jednom. Nejak som si to neslúbil, že takto budem poctivo každý den beh dokumentovať, alebo čo to asi nie. Ale chcel som si dať tak aj pre seba takú mentálnu poznámku. Bolo to tak nakrivo. Takú mentálnu poznámku. Takže 6.6.25 prvý beh za mnou, 2 km, Karlovo námestie. Choďte mi naložiť.